Ste smutní, že musíte hrať s týmom ako tento? Tak si choďte kúpiť coins na FIFA Foot a budete šťastní, že budete môcť hrať s týmom ako tento. Čaute ľudia, že veľa, dneska je to ďalšie video a dneska tu máme video o tom vlastne ako keby si zduplikovať hráčov a je to vlastne taký glitch, čiže napríklad chceme zduplikovať Iniestu, hej, takže nájdeme si normálne Iniestu, ktorého máme v klube, hej, takže no proste musíte mať hráča v toho klube, takže napríklad ja mám Iniestu a môžete robiť s hociakým hráčom, takže napríklad chcem si zduplikovať Iniestu, tak jednoducho čo urobíte je ísť sem, nájsť si zase Iniestu toho hráča, čo ste vlastne zduplikovali a dať koncepční hráči a nájsť si vlastne koncepčného toho hráča. Tak a teraz vlastne budete spamovať kocku takže, a potom a budete vlastne spamovať kocku a x-ko na PlayStatione alebo x a a-čko na Xbox, takže proste a vidíte? Wow. A je to. A máme proste zduplikovaného hráča. Takže ešte raz. Takže nájdeme si pekne Iniestu a dáme zase, takže ja dávam, že kocka a musíte robiť veľmi rýchlo, čiže, lebo ak dám toto, tak vlastne sa mi zobrie sa toto a musíte robiť takto a je to. Takže musíte to veľmi rýchlo stlačať, môžeme to robiť s napríklad informhamšikom, hej, a tak, a takže ideme si nájsť pekne takto, hamšik, takto. Koncepční hráči, nájdeme si jeho a ideme. Ára je toto. Takže, hoci koho môžeme ešte napríklad, ešte jedného hráča vám ukážem. Inform Shakiriho. Tak a nájdeme si teda Shakiriho. To čo? OK, už nám to zmizlo, keďže sme odišli zo skvady, ale videli ste práve ten book. Tak to bolo dva, tak toto bolo dva v jednom, lol. No dobre, kašlime na to. Ideme na ďalšieho hráča, čiže som chcel Shakiriho. A dáme Shakiri. Koncepční hráči a máme tohto, takže je to tu. A máme dvoch Shakirich. Každopádne vlastne, toto je ten pravý Shakiri a toto je vlastne ten fake. Takže vlastne napríklad s týmto, vidíte, nemôžem nič, tento môžem napríklad ísť R3 a môžem si ho pozrieť a tohto zase nemôžem, to môžem slačiť koľko chcem. Takže napríklad teraz keď dám kotku, že si idem dať iného hráča, vidíte, ako keby tam bolo nič. A už tam nič není. Takže vlastne to je len taký vizuálny glitch, ale je to celkom smiešne, môžete si napríklad urobiť celý tým s Benderou alebo koho chcete, ja neviem, napríklad Ronalda, Messiho, blablabla. Takže, dobre. No to by bolo všetko pre dneska, takže dúfam, že sa vám tento glitch páčil. Ak chcete viac glitchov, dajte like a ak nie dislike, takže ja sa s vami lúčim a čus.